Čaute všetci a vítajte pri mojom prvom YouTubeovom videu. Všetci slávni youtuberi radia: don't overthink it, just do it and push the publish button. OK, I will. A preto vás srdečne pozývam na môj nový channel, ktorý som nazvala Inspiráda, lebo veľmi milujem, keď ma niečo inšpiruje a ešte viac milujem, keď to môžem zdieľať s ostatnými. Takže vytváram takýto priestor, kde sa táto magic môže diať. Uverejňujem toto svoje prvé videjko a svoj channel presne v deň mojich narodenín, takže sa teším, čo z tohto baby vyrastie. Nezabudnite, all you need is love. A že vlastne my všetci sme láska, nič iné len láska, takže jej poďme trošku viac šíriť do sveta, možno aj takouto formou. Takže ak aj vy chcete byť inšpirovaní, pozerajte moje videjka a možno v nich nájdete niečo, čo vám cinkne. Dovtedy sa majte nádherne a žite svoje šťastné životy. Čaute.